Poďte za mnou! Buď som sa v tomto zlepšila, alebo má silnejšiu vôňu. Sleduj ho, Maggie. Nie, to nie je možné. Tak toto je typický bug. Takýto starý trik nás nemôže zastaviť. Skôr či neskôr sa všetky stopy opäť spoja a... O nie, stopy! Rýchlo, nesmieme stratiť stopy! Aké stopy? Ja nič nevidím. Pozor! O, to je potopa! Poďme na kopec! Keď prestane ten lejak, ideme rovno domov na kúsok neba. Ale kto za nás chytí Slima? A čo tá odmena? Tak predovšetkým nikdy sme nemali šancu chytiť Slima. Tento absurdný plán vznikol len preto, aby si sa ty mohla pomstiť zlodejom dobytka. Dosť! Pre vašu informáciu, vaša urodzenosť, tento absurdný plán má zachrániť našu farmu. Naša farma mohla mať šancu, keby si sa neobjavila ty. Čo tým chcete povedať? Predvádzaš tu svoje vulgárne spôsoby výstavnej kravy. Ale ja som iba chcela... Pláznivými plánmi plitvať našim časom. Po celé roky kúsok neba dokázal prežiť aj tie najtvrdšie nástrahy prírody. Ale ty, Maggie, si tá najväčšia katastrofa, aká mohla postihnúť našu farmu. Ak vy to teda vidíte takto, asi by sme mali ísť každá svojou cestou. To je prvá rozumná vec, ktorú si povedala. Fajn! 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 Áno. Fajn. Aj tak by som sa na vašej farme nikdy necítila ako doma.